To je super. No, posledného tanečníka si dáme, dobre? Ahoj, ja ťa vítam, ja si k tebe klaknem. Dobre, aby sme mali rovnakú výšku. Ja môžem byť aj menší, keby si chcel, aby si sa cítil lepšie. Ako sa voláš? Martinko. Martinko, koľko máš rokov, povedz mi? 4. Vieš to ukázať aj na prstoch, že koľko to je? Ukáž. To bolo ak repersky. Takto si to spravil, to bolo perfektné. Martinko, ty tancuješ veľa? Áno. A kde tancuješ, povedz? No možno aj doma. Možno aj doma, a keď sa podarí, tak aj niekde inde? No. A kde sa ti občas podarí ešte zatancovať, povedz? Až aj doma, aj venku. Aj venku, aj doma. A kde sa ti lepšie tancuje, doma alebo vonku? Doma. Doma, lebo tam je aj hudba, pravda? Áno. A kto ti púšťa hudbu, ocko? Ty je Lukáš. Lukáš. A Lukáš ti púšťa akú hudbu, povedz? No takú hľadám, čo mal dobu. Takú dobrú, hej? Dobre. A nebojíš sa tancovať, pravda? 50 Cent ani rap, ani nič. To je super, to je super. To znamená, že ja si myslím, že všetci títo ľudia sú strašne zvedaví, nehanbíš sa vôbec. To je super, si smelý. Ja už to nebudem zdržiavať, lebo ja sám som veľmi zvedavý, ako zatancuješ. Držím ti veľmi palce. Dobre, dáme si takto ruku na to. A ideš, dobre? No počúvaj. Pozri sa, ako veľmi ti tlieskajú. Vieš, čo to znamená? Že som najlepší. Presne toto znamená, nič iné to znamenať nemôže, dobre? Takže ja si myslím, že ty nám ešte raz budeš určite tancovať dneska, dobre, na záver. Ja sa poradím s mojou porotou, že kto to celé vyhral, a ja ti to potom poviem, že čo sa stalo, že či si vyhral, alebo či dostaneš len nejakú cenu útechy, ale ja si myslím, že to dopadne dobre. Si spokojný so svojím dnešným výkonom? Áno. Tak to je dobre, tak to má byť. Ja poprosím veľký potlesk pre tohto tanečníka. Ďakujeme ti pekne, no poď tuto na svoje miestečko. Takto, chvíľočku počkáš ešte, dobre? Výborne, no porota ku mne. Tak by sme to rozhodli celkom svižne a rýchlo. Romanka tu má ešte takéto náramky z 3D Academy, ktoré rozdá deckám, ktoré tancovali, za to, že sa snažili a že prišli a že nemali problém a že sa nehambili. No a my najprv odozdáme ženskú trofej. To znamená, že najlepšou tanečníčkou, aj keď to bolo tesné, ale najlepšou tanečníčkou sa stala posledná tanečníčka, lebo sa venuje tomu akože dosť profesionálne. Neskočila síce salta, ale tancovala do rytmu, čo je veľmi, veľmi dôležité. Ja ti gratulujem, výhra je tvoja, si veľmi šikovná, držím ti palce, nech sa ti darí. No, a prichádzame k tomu, aby sme odozdali túto veľkosť tanečníkovi, ktorý najlepšie zatancoval, lebo iné tu nemáme. Ale stalo sa to, čo nikto nečakal, že najlepším tanečníkom sa stal túto najmenší tanečník medzi všetkých. No poď ku mne. Adam? Dobre si pamätám? Ako sa voláš? Ešte raz mi pripomeň. Martinko. Adam, bol tam niekto ďalší, že? No jasné. Martinko, 4-ročný.
Mám tu pre teba tričko, budeš dlho čakať, kým ti dorastie, kým dorastieš teda ty k nemu, ale vyskúšame to? Vyskúšame to, dobre. Chlapci, pomôžte mi prosím s tým, Marek. Martinko, dostávaš tričko, lebo si najlepšie zatancoval a buď ho dáš tomu Lukášovi, čo ti púšťa hudbu, alebo ocinovi do garáže, keď bude opravovať auto, ale vyhral si to ty, dobre? Daj ruku, to je ono. Takto to má byť. Vymakané. Pozor, aby si po ňom nepostúpal, že? Dobre. Otočíme sa takto a môžeš dať nakoniec ešte ten svoj tanec, ešte raz, môžeš ho zatancovať? Áno. A chceš niečo odkázať ľuďom, ktorí tuto sú a ktorí ti tak strašne fandili? Áno. No tak povedz im, čo máš na srdci, odkáž im niečo. Povedz, že ľudia, ďakujem vám, tancoval som pre vás. Ľudia, ďakujem, tancoval som pre vás. No poď zatancuj trošku. Na záver najlepšie. To je ono. Martinko, bol si výborný, ja ti gratulujem k tvojej výhre. Môžeme si dole potom ešte zatancovať za pódium, alebo keď chceš tak spolu trošku. Ďakujem všetkým tanečníkom, ktorí prišli ku nám. Náramky ste dostali? Dobre, super. Ďakujem vám, aj chlapcom ďakujem. Poprosím potlesk pre všetkých tanečníkov dneska tuto u vás v Peugeote. Ďakujeme. Ďakujeme. Ak chcete, tak ja neviem, môžete buď tuto ostať s nami sedieť na pódiu. Áno, povedz, lebo včera sa toto isté stalo, že ja som takto poprosil ľudí, nech si sadnú a prišiel za mnou jeden tanečník, včera sme boli, kde sme boli v Rimavskej Sobote a povedal mi, že mne sa chce cíkať. Ale naozaj, toto sa stalo pred plným námestím. Teraz, čo povieš ty? Dajte nám toto podpisy. Dobre, dáme ti aj podpisy, jasne, všetko bude, neboj sa. Takže podpisy budú, dobre? Tak ak chcete, tak buď si to pozrite spredu, alebo keď chcete, ostaňte kľudne, tu s nami si sadnite, dobre? Ja poprosím skladbu číslo 3 a my vám teraz zatancujeme trošku ja a tuto naša tá elita, dobre?